Takže vítam vás pri ďalšom videu, kedy si vlastne predstavíme z tej našej petice posledný produkt v rámci Mafel dielňa. Je to vlastne odsávač, alebo teda vysávač, odsávač pilín, ktorý vlastne takouto klasickým pomocníkom všade tam, kde samozrejme nejaké tie piliny pri tom pílení vznikajú, a aby sme tam nemali prach, tak pomocou toho vysávača potrebujeme odsávať. Názov tohto vysávača je S25. S25 preto, lebo Sauger, dobre, je S a 25 má vlastne zberná nádoba, veľkosť litráže, to znamená objem zbernej nádoby je 25 litrov. Súčasťou balenia je samozrejme aj hadica. Priemer hadice je so štandardným uchytením, a to je vlastne 27. Je to vlastne priemer hadice na to, aby ste vlastne docielili čo najlepší efekt v rámci odsávania. Dĺžka hadice je 4 metre a vlastne pripája sa k vysávaču pomocou bajonetu. A to tak, že vlastne musíte ho zamknúť a tým pádom vlastne hadicu dopojiť do odsávacej trubice, alebo teda na odsávač pilín, či už je to priamočiara píla, alebo je to ponorná píla, po prípade kolíkovačka. Efekt, ktorý sme mali možnosť vidieť, čo sa týka vlastne odsávania, tak bol naozaj dobrý, pretože tá prašnosť bola minimálna. V tomto prípade, čo sa týka tých ovládacích prvkov, ktoré vlastne tu máme, tak si môžeme predstaviť, je tu potenciometer, hej, čiže s týmto potenciometrom samozrejme aj ovládam sanie ako také. To znamená, že keďže sa jedná o hadicu, ktorá má priemer 27, tak nastavím si v podstate to sanie tak, aby mi červená kontrolka nesvietila, lebo to už proste je buď poddimenzované alebo preddimenzované. Čiže ono na základe toho nastavenia toho potenciometra mi potom aj vysávač bude detekovať, že či som ho dobre nastavil. A ak by som tam použil väčšiu hadicu, alebo teda hrubšiu hadicu, ako je 35, respektíve iný priemer, tak taktiež si vlastne buď uberiem, alebo si pridám vlastne na tom potenciometri. Potom tu máme ďalšie, je tu vypínač, kde samozrejme 0 je vysávač vypnutý, potom je môžeš ho nechať. Že ono, ak teda ten prietok vzduchu nie je naozaj optimalizovaný tak, že proste by mal ísť v spojitosti vlastne s tým priemerom hadice, tak nám bude proste hneď detekovať, že niečo nie je v poriadku, a to červené svetlo teda zasvietí, a je na mne teda, aby som vlastne ubral, aby som pridal. 0 ako taká je vypnutie vysávača, Ičko je vlastne zapnutie vysávača a tu nám mám Ačko. Ačko vtedy, keď zapnem vlastne do zásuvky prístroj, či už to bude kolíkovačka, ponorka, alebo to bude teda iný vibračná brúska, excentrická brúska, tak automaticky po zapnutí vlastne prístroja sa zapína aj vysávač. Ak kolíkovačku vypnem, tak po 10 sekundách ešte vlastne vypína vysávač kvôli tomu, aby ten prach, ktorý zostane vlastne v hadici, tak odsal komplet do zbernej nádoby. No a potom je tu ešte poloha RA.
ako neznali problematiky, proste hneď sa, že čo sa deje, lebo je tu proste obrovský hluk. Ale v tomto prípade došlo vlastne k oklepu filtrov, ktoré sa oklepávajú mechanicky. A to tak, že vlastne keď zapnem polohu RA, tak nepotrebujem vlastne používať vo vnútri filtračný sáčok alebo filtračné vrece, ale vlastne ten prach, ktorý tam zbieram, tak ide rovno do zbernej nádoby. No a on na začiatku vlastne zdetekuje tie filtre, ako sú vlastne znečistené a postupne, ako ja vysávam, tak v priebehu tej práce, ako sa znečistujú, tak on ich oklepáva. Aby vlastne mohol ten vysávač pracovať ďalej v tom optimálnom režime, tak tedy tam prepínam tú polohu RA. My teraz vlastne máme vo vnútri filtračné vrecko, do ktorého vlastne komplet ten celý prach z tých prístrojov vlastne vysávame a tým pádom šetríme samozrejme aj tie filtre, ktoré sú vo vysávači. Je to vlastne ďalšia časť filtrácie, to znamená, že keď sa jedná o vysávač, ktorý je triedy L, tak to je ten štandard, ktorý sa vlastne používa pri vysávaní a stačí v podstate na ten drevený prach. Ak by sme chceli ísť do vyššej filtrácie, vtedy použijeme vlastne vysávač typu M. No a ak by sme chceli vysávať napríklad karcinogény alebo nejaké takéto životu nebezpečné látky, tak to je potom už trieda vysávača H, ale ten Mafel neponúka. Čiže máme vlastne L-ko a M-ko. Tieto filtre, ktoré vlastne sú súčasťou balenia pri vysávači Mafel, sú polyesterové, nie sú celulózové, sú dva filtre a tie filtre, ak by sme napríklad vysávali aj do toho vysávača vodu, tak bez problémov ich vieme odtiaľ vybrať, potom ich usušiť a použiť znova, nakoľko sa nejedná o celulózu, ale jedná sa o polyester a ten na slnku bez problémov vyschne a dokážem ho použiť znova. Takže ak by došlo naozaj k takej, museli by ste zobrať, ja neviem, klinec alebo niečo a prepichnúť ho, aby sa proste poškodil. No. Ak teda sa bude vysávať iba ten drevený prach, tak im sa proste nemá čo stať. Ďalej, keď sme ešte pri tom vyklopenom vysávači, vidíte, aj toto je dobrá vec, že kolieska, ktoré sú tu, viem si vlastne zaretovať, aby sa mi vlastne nehýbali. Tým pádom takto je to odopnuté, takto je to zaretované a už nemá kam ísť. No a keďže sa jedná o vysávač, ktorý je podmienene vhodný aj na odsávanie vody, tak musí mať nejaké tie bezpečnostné prvky, ktoré vlastne ho zachránia pred tým, ak sa tá zberná nádoba naplní vodou, aby samozrejme tá voda neprešla na motor a nezničila ho, tak potom si všimnime vlastne aj tieto dva body, ktoré sú tu, to je jeden a druhý, to sú vlastne také čidlá a tie čidlá vlastne detekujú obsah tej vody v tej zbernej nádobe. Ak sa zberná nádoba naplní po okraj alebo teda po tie čidlá, tak automaticky vlastne vysávač vypína. Ja zoberiem vlastne tú motorovú časť zo zbernej nádoby dole a tú vodu vlastne vylejem a môžem ho používať znova. Ešte predtým, ako ho zapnem, je nutné tie čidlá potom utrieť, aby proste neboli vlhké, lebo tým pádom by ste vysávač nemohli vlastne spustiť do chodu a v konečnom dôsledku by ste nevysávali, hej. Takže utrieť a vtedy je to v poriadku. No, ďalší bod, ktorý je tu na tej zbernej nádobe, je vlastne bod, kde je vyvedený nulák, alebo určite ste mali skúsenosť s tým, že statická elektrina, ktorá vlastne funguje v prípade, že nemáte antistatickú hadicu,
tak všetko, čo vysávate dookola, tak je okolo nej nalepené, či sú to vlasy, nejaký bordel a sajrajt, ktorý proste pozbierate po celej tej, či už dielni a tak ďalej, ale v tomto prípade to neplatí, pretože ten statický náboj je takýmto spôsobom tam odrušený. Takže elektrikári vedia, že či hovorím správne alebo nie, ak nie, tak ma opravte. Uzemnenie, ktoré sa prevádza na kolík potom. Nech sa páči. Takže toto je presná definícia. Ďakujem krásne za pomoc. Myslím si, že lepšie by som to ani sám nepovedal. Tým pádom si môžeme vlastne vysávač zavrieť a môžeme prejsť ešte k výmene filtrov. Výmena filtrov, už keby boli znečistené, tak sa vykonáva tak, že je tu vlastne tento prvok, táto ovládacia časť, ktorú keď uvoľním, tak sa dostávam v podstate na filtre. No a v tomto prípade ten oklep, ktorý sme si vlastne ukázali, keď sme prepli vlastne vysávač do polohy oklepu, sú tieto plôžky. 1, 2, 3 a 4, pretože tie filtre ich majú v tomto smere, alebo v tomto prípade vložené tu, a tým, že sa oni prepolujú, tak vzniká vlastne ten zvuk, ktorý sme počuli, že sa vlastne mechanicky oklepávajú. Čiže všetok prach, ktorý je na tých filtroch, tak tým pádom opadáva do zbernej nádoby. No a vidíte sami, že ako som hovoril, nie je to celulóza, nie je to papier, je to tvrdý polyester a ten je možné potom samozrejme aj vyprať pod tečúcou vodou a potom nechať uschnúť na slnku alebo a tak. Čiže sú dva. Ak by bola nutnosť proste ich vymeniť, samozrejme ponúkajú sa v páre, to znamená vieme ich vlastne po znečistení alebo po poškodení vlastne si ten zákazník vie dokúpiť. Ešte ak môžem, tak potom toto je teda klasika, ktorá vlastne je pri L-kovej rade vysávača, čiže polyesterový filter, ale potom je ešte v ponuke vysávač, ktorý má typové označenie S35 a to je už ale M-ková rada a na základe tej M-kovej rady už tie filtre majú nanotechnológiu nanesenú na filtroch, ktorá vlastne ešte spĺňa tie najvyššie normy v rámci tej prašnosti, aby to jednoducho cez ne ten prach sa neprepustil. Takže toľko k filtrom. Tu je potom ešte takáto poistka, že si ju viem takto zaklopiť a aby sa mi vlastne tá motorová časť nepreklopila, ale vlastne držala pri výmene tých filtrov. No a ak teda ho chcem zavrieť, tak stále je nutné ju vlastne takýmto spôsobom odklopiť a vysávač zacvaknúť. Takže tým pádom filtre máme vymenené. Čo sa týka ešte toho držiaka, nie je to súčasťou balenia alebo nie je to súčasťou vysávača, je to ako príslušenstvo, ktoré sa vlastne k nemu dá dodať. No a ten slúži potom na uchytenie vlastne tých kufrov, ktoré máme týstakové. No a v konečnom dôsledku mi umožní vlastne veľmi rýchly prístup k náradiu a aj dopojenia náradia. To sme mali možnosť vidieť vlastne v tých predchádzajúcich videách, že to naozaj veľmi efektne a dobre funguje, nakoľko v spojitosti s náradím, ktoré používame pri vysávaní, je nutnosť vlastne tie piliny a ten prach odsávať. Takže asi toľko. Darmo, no. Pokiaľ je aj na pracovisku poriadok a je aj na pracovisku vlastne čistota pri práci, tak nenadarmo sa hovorí, že to je pol života a na dielni zvlášť. Preto nielen keď mám odsávať ten prach vlastne z toho náradia, ktoré vlastne vytvára piliny, ale už keď som aj po sebe vlastne nejaký ten neporiadok zanechal, tak potom ten vysávač naozaj slúži na to, aby som si ho aj po sebe poupratoval. Takže v konečnom dôsledku slúži aj na to upratanie tej dielne a aby som sa v nej cítil dobre, spokojne a naozaj mal tú radosť tej dobre vykonanej práce aj po tom celom dni, keď sa už
už samozrejme nič sa mi urobiť nechce, ale aspoň to povysávanie a vyfúkanie toho náradia, aby som si ho odložil vlastne do toho systéneru, do toho kufra, keď proste prídem na ďalší deň do práce, alebo teda idem na montáž, tak aby som ho mal pekné, čisté, vyčistené. A to je potom samozrejme aj vizitka toho majstra, ktorý vlastne príde na tú stavbu alebo na tú montáž, že predsa to robí nejaký ten efekt v tom, že je to jeho vizitka skrátka. No, takže budeme radi, keď ten vysávač bude taktiež súčasťou vašej výbavy dielne, kde vám bude tiež robiť radosť z dobre vykonanej práce a pomáhať vlastne pri tých svojich činnostiach. Takže toľko z mojej strany na dnes, je to asi naozaj všetko a ja sa s vami lúčim a niekedy pri ďalších videách dovidenia, majte sa fajn.